No ale vážne, hej. Koalícia na čele s Robertom Ficom, že vážne. Naplňa svoj prísľub, že zahraničná politika Slovenska sa bude orientovať na všetky svetové strany. Kým sa minister Juraj Blanár stretol v Turecku s ruským šéfom diplomacie Sergejom Lavrovom, Robert Kaliňák si to namieril na západ, kde v Spojených štátoch amerických nakupoval stíhačky. Na juh zase vyrazil Tomáš Taraba, kde si s prezidentom Kenie Rutom dohodol v prepichovom paláci spoluprácu v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Podľa mňa už im k spokojnosti chýba iba sever, nie? Že by Pellegrini vyrazil niekde k Eskimákom, niekde do Grónska, by tam mohol aj zamrznúť teda na dlhšie, teda som aj chcela povedať k tomu. Pokiaľ ide o sever, ten máme veľmi dobre pokrytý, tam je stále obrovský diplomat, jeden z velikánov, tam je Jano Slota, čo tam potrebujeme. A viete, s tým, že na štyri strany ohlupujú teda naozaj hlupučkých ľudí, pretože to nie je zemepis, geografia, politika z hľadiska nejakého delenia na demokraciu, autokraciu, je východ-západ, čiže sú tam dve strany. Ale pokiaľ ide o Blanára, zdatného diplomata aj odborníka na zahraničnú politiku, tak on rozlišuje malú stranu a veľkú stranu. A stretol sa teraz s Lavrovom, to znamená, že bol na veľkej strane. Ale to hovoríš presne. Lebo na čo chodiť na všetky štyri strany? Však aj malé deti vedia, že stačí chodiť na dve. Na malú a na veľkú. O našom šéfovi diplomácie sa rozpráva teraz taký krátky štvorslovný vtip. Daj. Minister zahraničných vecí Blanár. No a stačí. Som prekvapený, že ste sa zasmiali, lebo je to veľmi zlý vtip. Nemôžem. Som si spomenul na starý detský vtip za socializmu. Dvaja ministri sa stretli v električke. Ale ja možno budem jediný, kto sa trošku zastane pána Blanára. Ježiš. Lebo, poďte, no, lebo ja si myslím, poďte sa, on chudáčisko... Je to nie koniec. On predtým v diplomácii nikdy nerobil. Však jemu sa pred pol rokom ani nesnívalo, že on by raz mohol skončiť na ministerstve zahraničia. Preň ho on je teraz jak slon v porceláne. On netušil, to je španielská dedina. Podľa mňa, on keď tam prišiel, on netušil, kto je ten starý ruský detko, čo si s ním chce spraviť nejakú selfie. A podľa mňa to isté platí o tom Lavrovovi. Ten si dodnes myslí, že má fotku s Končitou Wurst. Ten zástrih tej priadky máš ty pravdu. Moja mama mala veľmi blízko k Lavrovovi, lebo ona varievala Lavorovi.